V novodobom derby zápasy si manažeri sporadili s Dream 7-3. Maťo Bambura 3 góly, takže ako si hovoril, 2 fľaše ťa neminú, ale určite spokojnosť. Bol to krásny zápas a so šťastným koncom pre vás. Tak určite zápas bol veľmi pekný, zo začiatku sme trošku mali slabšie chvíľky, ale potom sme dali rýchle 2 góly a super už potom nás trochu púšťa viac do útoku, lebo chcel aj on zatlačiť, ale vravím, kvalitný super, poznali sme ich z druhej ligy, kde bol ten zápas trošku vyrovnanejší ako teraz a ku koncu sme teraz uľavili a bránkár nám nepodržal dneska. Na jeseň zápas medzi vami skončil 2-2, dnes 7-3, asi nikto z vášho týmu nečakal, že by to takýmto jednoznačným výsledkom mohlo skončiť. Určite nie sme čakali vyrovnaný zápas, ako bol v druhej lige a že super bude viac brániť, ale pravím, dali sme podľa mňa rýchle góly a to ich zložilo trošku, pridali sme ďalšie a ku koncu sme to trošku vypustili a dostali sme góly, čo je škoda kvôli skóre. A čo sa týka morálky, musí byť určite na výbornú teraz a musí to byť aj taká určitá sprúha do ďalších zápasov, že teda samozrejme čaká sa teraz od vás, že pôjdete ako párny válec. Určite tak, teraz je veľmi dobrá nálada, vždycky pred zápasom si niečo dáme, po zápase vždycky ideme ako partia, sme veľmi dobrá a tešíme sa na ďalšie zápasy. Maťo, ďakujem, uži si oslavy. Ďakujem pekne. Díky moc a poprosím Petra Brezovana, aby zhodnotil ten nešťastný zápas z pohľadu Dream Teamu 3-7. Peťo, dostali ste pár gólov a potom sa to asi rozsypalo už. Asi tak, prejavilo sa to, že nás bolo menej. Mali sme 2 hráčov na stredenie, super mal 2 peťky prakticky kompletné a musím objektívne priznať, že boli lepší. Mali 10 dobrých futbalistov, takže úplne zaslúžene dali góly, dali 7 gólov, to jednoznačne hovorí o tom, že boli inde ako my. Zo začiatku, aj keď som počúval nejaké také rozhovory na stredačke manažeris, tak hovorili sami, že je to o 1 góle, takže ten rešpekt k vášmu týmu aj po tej jesennej remise 2-2 určite bol, ale potom ako im to tam začalo padať, tak asi sa dostali do také pohody a naopak vy do takého možno herného krča. Áno, tak viedli 2-0, potom my sme zašli hrať trochu viacej hore a tým pádom sa im vytváral priestor na tie breaky, čo v tomto malom futbale úplne vždy rozhoduje. Keď si konsolidovaný vzadu, máš kam útočiť, tak do otvorenej obrany dali ďalšie góly a my sme potom už iba pár gólov strelili, ale to už bolo skoro takmer na konci. Peťo, čo bude treba zmeniť do budúceho týždňa a ako sa asi čím skôr zabudnú na tento zápas? Musí nás prísť viac, musíme prísť všetci, alebo aspoň nejakých 8-9, alebo to, čo nás bolo dnes, bolo málo. No a potom hrať takú typickú hru, ktorá slaví úspech na malom ihrisku, to znamená skonsolidovanie vzadu a vyrážať do breakov, aby sme získali ten priestor na manévrovanie vpredu. To je to, s čím sme vyhrali naposledy a s čím sme vyhrávali aj v tej druhej lige. Páči.